Som rád, že aj naša škola s pánom riaditeľom na čele ako s okresným koordinátorom sa zapojili do tohto projektu a verím, že to bude pokračovať a nielen ako aktivita Zober loptu, nie drogy, ale že sa to rozšíri tak, že by deti vnímali ten pohyb ako súčasť svojho života. Keď sa za mladí dostane nejaké návyky, tak budú pretrvávať mu až po celý život. Okrem toho projektu naša obec žije aj tým, že usporadovávame každý rok športový deň obce, kde sa zapája prakticky každý občan našej obce prakticky od drobných detičiek až po dôchodcov.